Miku, poď! Dneska som bol Gvahír. A letel som si povedať stredozem takto. Tu som kúkol, tu som vytočil, tam som vytočil. Vysoko, ďaleko, aj mi to myslelo a robil som v podstate veľa vecí intuitívne. Grúne! Metal! Všetko si nesiem so sebou. Omnia mea mecum porto. Byť slobodný ako čajka, ako orol. Neviazaný k miestu a ani času. Byť nad vecou. Plachtiť nad tým všetkým s vedomím, že nevieš, kde skončíš, kde prespíš a ako budeš pokračovať. Tak to je čaro voler bivouac. Túto dobrodružnú formu paraglidingu môžeme z francúzštiny preložiť ako lietať a bivakovať, či stanovať. Podstatou je niesť si všetko potrebné so sebou, na svojom chrbte a práve to dodáva celej výprave skutočný punc antickej kalokagatie. Výkonu, v ktorom sa spája nielen silné telo, trpiace pod nákladom a nedostatkom, ale aj silný duch, ktorý velí telu pokračovať a chápe neviditeľné, neuchopiteľné, no predvídateľné aspekty lietania. Oproti klasickému jednodňovému preletovaniu, tento smer otvára nové, nedozierne možnosti preletov na stovky až tisíce kilometrov, na prekonanie celých pohorí či krajín, na dobrodružstva tak šťavnaté, osamotené a pritom tak slobodne povznášajúce. Jedným z mojich mnohých snov bolo lietať na všetkých svetadieloch, ktorých je zhodou náhod nádherných 7. Posledný, ktorý mi chýbal, bol ten austrálsky. A jeho súčasťou je južný ostrov Nového Zélandu, bájna to krajina z pohľadu letcov a priam mýtická aj pre tých, ktorých fascinoval Tolkienov svet. Po pár dňoch nutných oficialít a skúšok na vysielačku, doplnený zásob, vyrážam na aklimatizačný pokus polietať si po okolí štartu v Queenstowne. Nedarí sa mi. Sever je totiž juh a juh je sever. Korolisová sila funguje naopak. Slnko chodí sprava doľava a nie zľava doprava. Darmo, som len obyčajný človek zo severnej hemisféry. Po 2 letových dňoch a ledva 60 km vzduchom sa vraciam do Queenstownu. S dlhým nosom, ale za to krátkym bivakovým letom. No nič nie je nemožné pre toho, kto skúša. Na kopci cítim v kostiach, že prišla moja šanca. S malou dušičkou, no veľkým odhodlaním štartujem a stúpam v ústretí ešte netušeným zážitkom. Prvých 40 km je ťažkých, no potom sa počasie rozbehne, ja prelietam hreben za hrebeňom a delfínujem v silných stúpaniach popod nádherné oblaky. Krajina je rozprávkovo neuveriteľná. Cítim sa ako Gvahír, pán orlov z Tolkienových kníh.
Radosť z toho, čo vidím, čo robím a kde som. Doslova triská ušami. Kokso, grúne! Všade grúne! 7120 termeny! Kukoň! Čau! Haló! Servus! A to čo je? To je udovka či? Jo! Pečka! Je plúvať tu! A už ma chrúve! Ale zdieľal som sa! Práve tu naskočilo 2 kilo! Kurda! 1000 zrvených! Na Zélande! 3. deň! Vo všech bohu! Grúniky! Vy ste krásne! Pohľad na krajinu je čarokrásny. Prírodou naprojektované línie sú proste kúzelné. Plachtím ponad úvaly, ktoré snáď vypadli z Pána prsteňov. Dojem dotvára mordorská temnota predo mnou. Na Tacháči 215 a vonku za mnou, predo mnou tma, jak Mordor. Takže zdá sa, že to asi budem chcieť zapichnúť hentam. Pristátie v úbočí pod vrchom Sibald prebieha úspešne. Moje duševné rozpoloženie je však ťažko popísať našimi slovami. Jo! Kokso, grúne! Metal! Kokso, vole! Molkúk, vole! 200 km, vole! Jo! Juj! Stan rozkladám rovno na mieste, kde sa moje nohy prvýkrát dotkli zeme. Keď si šťastný, vytoč tu páky. Na cestovina mi uplatí aj ďabel. Doraz darmo. A po 220 kilometroch, no, chutia. Do 1000 materí, to kde som? To čo vidím? To čo som spravil? Tak tam je môj kúk, neviem, schovatý. Kokos, ale nádhera. Dneska som bol Gvahír. A letel som si podľa stredozem takto. Tu som kúkol, tu som vytočil, tam som vytočil. Vysoko, ďaleko, aj mi to myslelo a robil som v podstate veľa vecí intuitívne. A kurva, metal proste, chápeš? Ja som úplne proste drbol rekord. Ja som drbol rekord. A to sú oni, to sú moji kamaráti. Hej, ty, poď prejsť z mojej ulice. Tak je druhý deň ráno môjho pokusu o prelet Južného ostrova. Spál som tam pri tom poslednom súťovisku. Priletel som vlastne tam z toho sedla.
Dúfal som, že na toto nedojde, ale bohužiaľ došlo. Teda, že budem sa trošku musieť aj rukami popripierať. To nie je zlé, len keď nevidíš pod nohy. Čo som sa po horách nachodil, čo som sa batohov nanosil. Kto to vie, kto povie. Kto to vie, kto povie. Tam ten záver je takto. Pam, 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 pam. A som na paraglidingovej výprave. A idem na štart. 30 km. Asi takto nejako. To máš tak, keď to tu nepoznáš, tento Kiviland. Po 4-hodinovej túre s 2 batohmi vystupujem na bezmenný vrchol, ktorému dá meno Quagir Peak. Tak hlasím prvý výstup. Volám sa Ďuro Koreň a stojím na Quagir Peaku na Novom Zélande. Nepomenovanom vrchole, ktorého som vystúpil cestou obťažnosti 2 s 30 kg padákom na chrbáte. Je metal! Po hodine sa oblačnosť zdvihne a tak štartujem zo snehového poľa so zámerom nájsť lepšie miesto na bivak do zajtra. Oblaky sú v mojom smere totiž pod hrebeňmi, preto nevidím možnosť, ako pokračovať. To je Quagir Peak. Tamto. Som vyliezol. Užívam si samoty, periem, analyzujem, diskutujem s čajkami, že čo a ako. Toto je ináč super, obleješ sa horúcou vodou ako práve v tejto chvíli. A v pohode. Díky Jäger za omrzliny. Aj na budúce. Joj, ja si vychutnávam. Ja som veľmi rád, že mi ocolníci nezhabali. Tretí deň bivaku prichádza predpoveď od Zímy, môjho českého kontaktu tu v Kivilande. A vraví, že má fúkať veľmi silno. Mám obavy, že som teda v rotore. Za tie roky som sa však so smrťou zmieril a preto sa nebojím tak riskovať. Takmer istá smrť? Na hranici ľudských možností? Haha, tak na čo ešte čakáme? Ako vraví Gimli. Netrvá dlho a prichádza skutočná morálna bitka. Fúka tak silno, že sa neviem vrátiť naspäť proti vetru. Za hrebeňom ma však čaká súvislá vrstva oblakov, pre ktorú nevidím na zem a tak hrozí, že do nej môžem naraziť. A to znamená minimálne dosť vážnu újmu na zdraví. Vidím však drobné náznaky, že oblaky sú nie inverzného, ale konvektívneho charakteru. A teda môžu byť medzi nimi medzery a ich základne nemusia siahať až po zem. Svedčia o tom najmä rozdielne odtienie bielej. No, nevidím to priamo, takže ak sa zmýlim, mám skutočný problém. No zistím to, až keď v tom probléme budem. A cesta späť už neexistuje. Tak do akej miery si ty, Ďuro, ochotný nasadiť svoj život? Smrť alebo sláva? A letím ako Aragorn z Theodéno v poslednom výpade z obklúčeného helmovho žľabu, ktorý je zhodou neuveriteľných náhod priamo podobnou. Rotor, srdce bije o preteky. To je ono.
Morálna bitka však končí. Vylietam z oblakov nad údolie a som zachránený. Per ardua ad astra. Po 42-kilometrovom lete sa rozhodnem pristáť v Stráňach neďaleko Mount Arrowsmith. Slunce vstáva rude. V noci byla prolita krev. To by povedal Legolas, keby videl tento východ slnka. No realita je taká, že bude vlhko. To znamená, že v údolí sa váľa hmla a nad ňou z vysokých hôr sa formujú kumule, ktoré bohužiaľ čoskoro prerastú. Nedá sa inak. Poď. Inverzia v 1300 metroch a zároveň zatínená obloha ma donútia pristáť. Všade sama tma. Ani hore, ty kokso. No. Sex, fire, rock'n'roll. Tak to má byť. Piatý deň sa budím do šedej oblohy. Rýchlo sa rozhodnem teda zletieť do údolia. Našiel som na mape 3 chaty, kde by som sa mohol teoreticky dozásobiť. Žiaden vietor. Chytá mi tu šnúrky. Ľúbim ťa, zeolajtík môj. Fú, a to nedám, ty kokos, to nedám toto. Odtiaľto. A tam je to zase hore kopcom. Poď! Do kopca! Vrhám sa za bezvetria dole skalami. Letím len doklzom asi 6 kilometrov. Si boh, zeolajtík. To by som sa so Zenom zakinožil isto. Byl v tom románe schován. Jmenuje sa Twist. Oliver Twist. Zvyšných 20 kráčam, brodím a pospevujem si. Ani na jednej chate nie je živej duše. Po kolená. Vyše kolien. Ja. Kráčam. A čo nevidím? Veď to je Meduzeld. Edoras. Pána Fera. Krása, jedna veľká nádhera. Musím sa teda dozásobiť v mestečku. A dopadlo to nad očakávania. Na zdravie.
Utekám na kopec Mount Guy a presekávam si cestu strašne ostnatými kriakmi. Dostal som sa do X-Alpového berserku. Trhajú ma, škriabu tie potvory, ale ja chcem letieť. Poď. Letím vo veľmi slabých podmienkach, pretože som v predhorí. Poď. No jo. Ja! Poď, pusti ma k sebe. 100 metrov ešte, 100 metrov. Po 15 kilometroch pristávam. Nedoletel som totiž na ďalší hotspot. Bývalo mi 50, možno 70 metrov výšky, aby som sa bol nalepil tam na ten hotspot. Ale k veci. Takže rozbehnem sa tam a spravím na vetre, do neba. Nevyhniť! Asi som sa chytil! Oblakov je už trochu veľa, tienia a jeden obrovský kongesťák ma položí do šotoliny. Adrenalín kypí ušami. Pristávačka metal. Z toho kongesťáku to išlo len dolu. Tu som sa zaštandoval. Jeden kriačik, tam som zaštandoval padágo. Druhý kriačik. Zbalím to tu. A idem tady dolu. Griečke, to je možno 200 metrov. No, po kraji to pôjde, mám padičky, takže pôjde. No X-Alpový berserk ma nakopne a do tmy sa na plné obrátky hecujem pekelným terénom do sedla Poachers. Som je nejaká terén koza. Terén tete. Toto už je easy level. Teď sa zdigám do tej riavy. Tak nazdar. Vole, canyoning level paragliding, vole. Tam sa musíš dostať, hore na tú poslednú trávu. Ďaleko, vysoko. Tady auto sa brodím. No kamaríde, odtiaľ šlapem. Je to už skoro 700 metrov. Ale tu keby sa šmyknem, kamaráde, okrem toho, že som mŕtvý, tak zídem až sa dolu. Pozri! Bože dobrý! Ty koky! To je nádhera. To je nádhera. Skoro som zdochol. Plne hotový som. A keď sa pozriem, že
čo sa mojim telom udialo. Ej, koky. Pozri, jak ma to nepáli. Pozri. Zvedavý, čo z toho bude mať. Nejakú pliagu zase. Odmena je však sladká. Neuveriteľná romantika v spoločnosti hrdých a vysokých dám, odených v bielých, možno až vyzývavo miznúcich snehových šatách. A nad hlavou nám žiaria hviezdy. Je to dokonalé, sám v lone prírody. Zrvený. Juj, ale ma hneď nakopne. Koťuhy malé. Zelené. No čo je, drobce? Čo to tu je? V noci sa rozfúka. Začínam teda šípiť fén. Predpoklad utvrdí prevaľujúci sa oblak. Budem musieť tomu prispôsobiť taktiku letu. Údolky budú viať naopak, dole kopcom a bude to riadny galimatiáš. No vole, toto je fén. Uka dole dolinou. Čaká ma teda veľa leteckého rock'n'rollu. Wow. Dobre. Riadne ma spláchlo. Dalo sa to čakať troška, ale až takto myslel som, že mi to vydá. Pred 3 minútami alebo 4 mi začalo fúkať tak, ako fúkať malo, keď som sem letel, ale nefungovalo všetko jak malo. Tam som ani napríklad necítil, že by už údolka vanula. Tu tiež ešte nie. Tuto už začína, čo znamená, že začína šlapať termika. Tam je prvý vysoký oblak. Tam je čajka, ktorá čituje. Po 15 kilometroch ma posadí v rotore. Došlapem 200 metrov výšky a štartujem v strašnom vetrisku. Prebíjať vpred sa mi darí. Vycvičím ma po rotoroch a až po 60 kilometroch pristávam.
fúka dosť. Normálne tam dazdevilíky pojímajú prach. 74 vo vetre, 10 nás príde proti. Nespím v takomto nádhernom lesíku. Hotový Farngorn. Čo je, bracho? Ideš mi niečo čornúť? Dobre zvolené miesto pristátia zo včera ma zaviedlo na jeden z mála kopcov v okolí, na ktorý sa vraj dá dostať po turistickom chodníku. Ak hľadáte chodník, stojím priamo na ňom. Čiže presne tu do psej matere prišlo na ten starý známy krkáring. Takže máme 17. útorok. Počasie sa asi o 3 hodiny pokazí. Je 3:45. Ja šlapem na miesto, ktoré som videl včera odtiaľ, skadiaľ som priletel. Uvidíme, no fúka mi dobrý vietor, ale je dosť veľa oblakov. Kongestiáky idú z juhu. Na vrchole som vo švungu. Natláča sa morská bríza. Čo to som v rotore? Boha. Tak, jeden bojovať, vole. Okamžite plesák. To aby náhodou si nemyslel. Veľmi dlho sa motám pod úrovňou vrcholov len na svahovom prúdení. Mraky sú krásne, ale neviem ani za toho anciáša ich dostúpať. Kurňa, také krásne oblaky, veľké, ale aj Boha k ním. Celkom to dáva. To sú brúne, to je Stredozem. Aure Čulua. Haha. Kurník ščopa, ale som si zabojoval. Trpezlivosť metre prináša. Pod oblaky som sa dostal a frčím ako namydlený blesk, kým sa niečo nezmení a ja si to bohužiaľ nevšimnem. No, položil ma tu tieň a neviem aký vietor vlastne, čo tu fúkalo. Ale dnešný cieľ bol preflákať sa v daždi a je z toho 33 km, takže a to je ešte len 12:30. Teraz je plán chytro sa zbaliť, potrsať si, pravda? A vyšlapať asi 200 metrov do prvého sedla, kde dúfam, ešte by som dneska mohol odštartovať, keby sa to trošička tu otvorilo na 20 minút, ale asi sa to neotvorí. V nasadení šliapem na kopec a letím zas. Tieto štarty. Evidentne mám celkom slušný rotor. Stále ma zahodilo jak kus hovna. Normálne polku, to som ešte na Zelolajte nemal. Kvapnutu. Ty vole, Mordor. To pozerám, že nemá už aj povrcha, alebo čo? Najvyšší čas zdúchnuť. Ty vole, teď dálnice, vole.
kokso, čierňava. Tam to prelieva, ty kokos, bríza. Tam prší. No, krása. On sa povie Exalt štýl. Dead or glory, dead or glory. No jo. Motorhead. Oblaky rastú do kongestiákov a vypadávajú z nich zrážky. Zatiaľ len za mnou, ale za chvíľu to bude aj v smere môjho letu. Preto nie je čas strácať čas. Letím ako namydlený blesk. Kilometre a hory miznú za mojím chrbtom. Doťahujem sa však s Tórom za prsty. Vytuším správnu chvíľu a po krátkej bitke pristávam. Ale som na zemi. Bleskovo rozkladám stan a za necelú hodinu mám na priedomí hrmavicu. Kurňa, ale leje! Celkom! Vystup! Vraj tu burky nebývajú, Anciáša. Predpoveď bola pesimistická a tak sa váľam v stane, kreslím si, píšem, počúvam hudbu. Mágia stredozeme však zafunguje a z bielej tmy sa spraví slnko. Oblaky sa dvíhajú, zem schne. Lenže som na zlom mieste, je po obede a na môj štart vrhajú obrovské oblaky tiene. Pozbieram odvahu a hodím sa na druhú stranu údolička, aby som sa s vypätím síl dvihol do oblakov. Nasleduje fantastická jazda so silnými stúpaniami. Krajina sa mení na suchšiu a kamenistú. No nech sa páči, 2000, Petorka, tam som štartoval v tom tieni. Uá, to čo bude? Počovalo! Wow! Kokso! Hodí to a poviem vám, kopce sú, že od nevidím až do nevidím. Tady sú prúde! Woohoo!
Záverečné rozhodnutie prichádza v tomto momente, keď mám pred sebou fantastickú diaľnicu a vietor v chrbte. Takmer rovným letom na spíde, pomedzi dážď i krúpky, pristávam o 120 km ďalej na sever, ako som odštartoval. Tak, je tu posledné ráno, celkom chladné a v ušiach hrá Motorhead, lebo je to treba. Ja šlapem aj s haraburdím, všetkým. Včera som to trošku už na večer utavil a mohol som sa tu zdvihnúť, si myslím, ale proste už som bol taký z tých búrok a všetkého toho prevývoju, toho silného vetru, zasekaných údolí bez pristáti, nasávania a podobných vecí som bol taký, že trošku rozhodený a keď som sa ukludnil, už bolo neskoro sa zdvíhať. Takže kto nemá v hlave, má v nohách. To vyzerá vraj, že na najlepší deň, ale zatiaľ je to takto, no. Takže mám 30 km do cieľa, tam je riadený okrsok letiska Blenheim, kde je možné letieť maximálne 1000 metrov nad morom, čo je v podstate hraničné, to sa nedá. Takže to je môj vytúžený, najoptimistickejší cieľ, ktorý som si doma vytýčil potichučky, že toto by som chcel. A do 1000 materí, pekiel, hrovo, ušech bohu, už tam mám len 30 km a to už dávaj, keby som mali pešo, alebo sa po ušiach plaziť. Kurňa, jo. Štartujem ponorený v údolí a musím sa prebiť na nasvietený aj nafúkovaný hrebeň, ktorý je vysoký cez 2000 metrov. Dá to zabrať, keďže som na opačnej strane v tieni a tak trochu rotore, ale šťastie praje pripraveným a odvážnym. Delfínujem do cieľa. Kurka! To je mám na hlave! To čo som urobil? Ďakujem, kokso, tak toto bol metál! Boha! Ja som preletel Nový Zéland! Čaute! Čaute, ja som Ďuro z Kremnice a ja som preletel Nový Zéland. Dám si to do životopisu. Ja som preletel Nový Zéland! Jo! A teraz sa idem strašne nažrať! A čo teraz? Keď tie najdivokejšie sny boli prekonané? Sny o dobrodružstvách, výzvach a bitkách, aké zažívali hrdinovia z kníh a filmov. Predstaví, že raz sa možno budem cítiť ako Aragorn, syn Arathornov, najväčší stopár a dobrodruh tohoto veku. Ako kráľ,
ktorý sa ním stal nie dedičstvom, ale naopak práve celoživotnou cestou plnou strastí naprieč celým známym i neznámym svetom. Desiatky rokov súbojov, ktoré zviedol, kde mohol zlyhať aj zomrieť, aby napokon, na konci svojich silných dní, mohol odovzdať deťom viac než len gény a majetok. Dal im totiž múdrosť a skúsenosť kovanú celým životom. Preto pozor, aké vzory v príbehoch dávate svojim deťom. Tie totiž z ich hlav už nevybijete nikdy. Môžu to byť princezné, čakajúce vo vežiach na svojho princa. Alebo Eowyn, ktorá nechcela žiť v tejto zlatej klietke a porazila samotného kráľa černokňažníka, čo nedokázal žiaden živý muž. Môžu to byť princovia, žijúci v bohatstve, alebo chodec, ktorého pravé meno a činy otvárali dvere na kráľovské dvory, hoc bol otrhaný. Presuniem sa stopom do Nelsonu. U lokálneho pilota Davida operiem oblečenie, zašiem diery, nabijem baterky a dokúpim si jedlo. Počasie sa po jednom dni silného vetra znova vrátilo. Oblasť je poznačená medzinárodným letiskom, vzdialenom len 5 km od štartu. No priestory sú tu navrhnuté tak, že sa odletieť dá. Are you enjoying flying today? Yes, I'm enjoying it. I met one interesting guy. His name is Yura. You are lying. Thank you so much. Okamžite ako cítim šancu, vzlietam. Rozlietaný, jarý a dobre najedený nechávam sa unášať brízou do vnútrozemia. Amigos, compañeros, nazdar more. Tak je 21. januára a ja letím naspäť. Uvidíme, koľko to dá, lebo počasie vyzerá dosť plané. No ale však čo tu budem? No, ale nebudem chlastať. Ty koky, to je deň! Pozri sa! Kde sa mi kúkneš grúne a nad grúňami také kúle! Pojo! Všade kúkaj sa! To bude dneska veta, vole! Už teraz ma skladá písťu. A to tam už poznám, aha. To tam už poznám, tam už som jav. Bang, bang, dík, prásk. Prvý deň sa mi v perfektnom počasí za využitia instability z brízy a konvergencie podarí uletieť rekord kopca a som hneď o 139 km ďalej vo vnútrozemí. Párkrát síce veľmi nerozumiem, čo sa deje, ale zdvihnem sa znova po doplati. 7 hore, 9 hore, 5 dole, bumbác. No ale ja to mám rád, keď je to silné, no. Mám to rád tvrdo. Jede! Bum! Prásk, šup, práva, práva, ideš. Občas vám počuť, odtrhnem od toho padáku. Tak ja mám asi konvergenciu, lebo letím rovno už 10 km a furt akože sa po 2,5 tisíc ako neviem dostať. Ono ma tu pripojím a do modrej oblohy kade tade, stredom doliny. To je krása, nie? Boha. To nevidí ako už aj zima. Furt len pučím, pída a ja som vysoko, no. Bum! Tak chytil som sa zase 20 metrov na hotspote, tak to nie je úplne jasno, ale ani veľmi výrazno, ale predsa. A
A vyzerá to, že ešte boletím a to už mám taká 115 kiláčov. Po 5 hodinách letu pristávam. Trošku divokejšie, no ale dalo sa. Bum! Cúvam stojak. No dobre, toto není dobre, toto není dobre, musím zlondovať. Hej. Čurbes! Jaben. Nie tak tuho. Klasika. 30 kilometrí. Fúkalo dneska, no. Niekde som pristál. Na takomto púčaku. Pomaly vytočilo, ale zvládol som to. Teraz šľapem. Šľapem asi 3/4 kilometra tam na cestu na západ. Kde som si všimol jazierko, z ktorého by som mohol zobrať vodu, kde by som mohol prespať a zajtra stade odštartovať. Alebo pozajtra, na toho ako bude počasí. Pochrumalo ma, vytriaslo, vyhegalo, ale to už k tomu patrí. Ďalší deň začne túrou dlhou asi 5 km po hrebeň. Kde cestou nájdem skalu, tak si fajne zaboltrujem. Jasne. Dneska sa nezabíť a posunúť. No to je také jednoduché. O 12:00 štartujem z vrcholu Trovatore v Flius Passe a v strašnom fučáku a pomerne zatiahnutej oblohe letím vpred. No som zvedavý, ty vole. Fučí tak 7 metrov a do tej rotor ako kráva. Prvý stupák je možné zobrať len po preskočení doliny proti vetru do totálneho rotora, no štýlom Maurer sa mi to podarí a tak letím ešte asi 10 kilometrov, kým ma zatiahnutá obloha neprinúti pristáť a počkať si. 43, aha, je to tu. Vyvolá rotor! Maurer štýl, ty vole, Maurer štýl. Ty vole, to je rotor jak prasa, vole. A ešte aj tma. No, tak pomedzi pristáti za 10 minút prišlo slnko. Idem sa zabiť. Volume 2. Príde slnečné okno, počasie sa rozbehne a ja sním. Silné podmienky, veľké, krásne, macaté oblaky, nejaký ten vietor. Tomu ja rozumiem. A že by? Poď kráska, to zvládneme. Strašne veľa tieňa, vetra, všetkýho. No nie je to predel dneska.
predsa. Káš? Tak to berem. 6. No aspoň, že to chodí, keď už nič. Zblikne slnko a cignule za 5 minút. Jedeš, šrobuješ. Skáde toľko fúka? Jasné, veď z opačnej strany, pravda. Dneska zametám, rotor mi jak upratovačka v ceste. Bang, bum, švác. To len čajky si to tu šupujú, jak príde. Tak asi si dám pauzičku. Niečo zjem, vysýkam sa. Lebo sa mi to tu zatemnilo a ako drží, ale nepichne. Skaly. Ďalšie skaly. Čopeta. No, bolo to drsné. Sa to tu zvrtlo, ťahá do sedielka, ja trtko. Tam je čísmen, vole! To neznám! Ešte s jednou prestávkou sa prebíjam až do údolia Vajmakariri, kde posledných 15 km pochopím a využijem brízu a dostanem sa tak pod perfektný kopec na zajtrajší štart. Za tento deň 120 km. No berem to už či? Ešte nie. A toto berem. Toto mraky 2500 a tu 1400. Fajne, tu bude nejaký galimatiáš. No tak narazil som na brízu, podľa mňa. Vyzerá to takto. Vyodštartujem z tohto kopca čo minule, ak to zhniem. Ak nie, tak možno tam je most. Skúsim sa kúsok prešantročiť, no. Popod tie oblaky. Povieš, čo sa udeje. Zatiaľ to vyzerá, že ma to tu pripojila. Zatiaľ fajn. Ty vole, tieto veci, čo sa tu deje v týchto grúňoch. Dávaj prednosť. Riadne.
bríza. No, dobre. Bríza doniesla vlhkosť. Bude to ťažké. Ako? To zbadám, keď sa vznesiem do oblakov nad mojím štartom na Mount Bruce. Tak je to tu. Fly to live, live to fly, do or die. No pozerám, že tam je zase voľaký galimatiáš. To budem musieť tískať na hlavný hrebeň, lebo tam je všade tma. To má hladu. Porá. To bude zase metal. A vyzerá to taký dobrý deň. Nízka oblačnosť, ktorú tlačí bríza, znižuje šance na úspech. Veľa rozhutujem, ako na to, a nakoniec sa mi podarí dostať sa na prvé hrebenie na východ od hlavného, kde sú oblaky síce nízko, no i tak dosť vysoko, aby som sa už nejako premotal. Čo chápeš, čo sa tu deje? Sandvičky v 2,5 a 2 km od toho hola, ty vole, pozem. Welcome to New Zealand! A tu iný svet. Tak momentálne mám uletených 990 km na Novom Zélande. Dneska je veľmi zložité počasie. Za mnou je vidieť, že je tam bríza, mraky sú nízko. Je tam pomerne silná inverzia, takže sa musím tlačiť veľmi hlboko k hlavnému hrebeniu. A tam je to trošku takéto lepšie, ale nie je to úplne medlízať. Celkom sa mi stalo už asi 2 alebo 3 krát, že som vôbec nevedel, že vlastne čo sa deje a prečo sa to deje, to je úplne najhoršie. Ale vyzerá to zatiaľ nádejne, no. 62. kilometr letu. Hehe, to je paráda. Ty vole, dávaj! Zanorený. Poď, ty kráska. No, ty kokos, tu čo sa zase stalo? Aha. Pána Fera, to je ťažký deň dneska. Fajný. Kde som? To čo vidím? Čo je vole? Ma nevedel. To sú taký to je. Ty kokos, toto sú najdivokejšie sny. Najvlhkejšie, ty kokso. Čo robím? Kde letím? A čo vidím, kurňa? Napravo sú oblaky spadajúceho fénu. Naľavo zase oblaky pod stolom z morskej brízy. A ja mám asi 10 km širokú, využiteľnú cestu horami. Ty logo! Aha, kukoň! A tak sa mocem ako Maurel, zarúbaný v takých dolinách,
že na pristátie nemôžem ani pomyslieť. Čas vo vzduchu plynie a kilometre pribúdajú a ani sa nenazdám a využívam na dokus dobre situované západné svahy súvislého hrebenia Leibig. No čo vidím zase? Pozri. Ty vole! Kúkaj na tie ľadovce, aha. Vyšťurome. A ten fénik, čo tu padá, no nádhera. Ľadovce, bralá, skalné lavíny. Dvakrát sa prepadnem do inverzie. Dá to zabrať, ale vedia hľadám bitky, ktoré ma zocelia. ...155 km v kapse a už len 150 do Queenstownu. Tri dni sa kvôli počasu neviem posunúť. A tak zostávam a motám sa po údoliach. A keď sa už aspoň trochu dá letieť, podarí sa mi len 22 km pod oblakmi, ktoré sú pod vrcholom Beyond Our Reach. Celkom typický problém, aha. Tu sa pretlačila bríza, mraky sú v 1700-1800 a na druhej strane tohto hrebenia sú 2,5, ale nedosiahnuteľné. To neviem, ako by som sa tam premotal, ale uvidíme. To je gang toto, aha. Chlapci, vás prestúpam, darmo mávaš, ty nevieš točiť, môj zlatý. Čo tu fúka, To čo tu fúka? Hlavne, že tam západ do 8 metrov. Ďalší level. I can fly do prčice. Sejme ťa rotor, ktorý si nečakal. Až teda takýto. Tak pekne s 25 kg v sedačke a 5 kg padákom v ruke a všetkom tom naobliekaný. Si dáš prechádzku z rotora na náveterné a obávam sa, že tam zistím, že zhniem. Paráda. No, čo? Má to zmysel? Nemá? Uvidíme. Skalý rotor, 30 kg na chrbte. Tam fúkam však dole, veď, však voda. Preletel som odtiaľ. Kempujem na vrchole Betty Hill s tým, že na ďalší deň bude už konečne kilovo, teda aspoň na 100 kilometrov. No realita je iná. Ranná hmla a následná stabilita prízemných vrstiev mi už žiadne poriadne stúpania nedovolia. A tak po 1100 kilometroch pristávam rozjarený na pláži jazera Pukaki.
Takže podľa všetkého dnes 29. januára letiac asi 1100 km môjho bivaku po Novom Zélande, po Južnom ostrove, o nejaké 3/4 po obede to končím. Bola to krásna, nádherná, úžasná cesta, bolo to neskutočné dobrodružstvo a teraz mi behajú po chrbte zimomriavky, pretože to, čo som videl, to, čo som zažil, kde som bol a čo som robil, bolo o mnoho silnejšie ako v akomkoľvek sne, ktorý som si vysníval. Pôjdem pristať tam na tú pláž, pôjdem sa okúpať a ďakujem vám, horičky, za nádherný a ťažký skoro celý mesiac. Veľa som si toho užil, som veľmi šťastný, veľmi som sa naučil, veľmi veľa vecí. Stiahol som si aj na dno síl, pravda, už fakt nevládnem, schudol som, hladný som, ale ináč to bolo úžasné, takže čau kukoň, ja ťa ešte dojdem kukuň, neboj sa. Teraz si idem užiť ten pocit. Teraz. 1100 kilometrov, sám. Zélandom, krajinou Stredozeme. Cítiať sa niekedy ako Aragorn, cítil som sa niekedy ako Gvahír. Niekedy som bojoval so skurutmi, čo sú tie zaprdené kríky, ktoré... Ako to? Pozor, Aragorne, tohle sú Skurudhaj. Kopí nej dlouhé a štíty široké. Takže Skurudhaj v našom svete sú... ostne majú dlhé a konáre široké. A teraz idem vychutnať Red Bullík. Toľko ťa nesiem. Ty potvora. Tak na teba, Ailosi, na teba, Apollóne, Heliosi. A to ešte tieto veci má na starosti. Samozrejme na teba, Tóre, že si ma nepošteklil žiadnym bleskom. Aj keď nebolo k tomu ďaleko. Koniec. Koniec! Proste je tu koniec! Aaaa! Aaaa! Kurňa to! Aaaa! Haha! To, čo som urobil! Jeden cíl ten starej známej, bílej. Kúpem sa, oddychujem, teším sa a rozmýšľam, čo som vlastne všetko zažil, čo som sa naučil a čo všetko nádherné a uchvatné som videl. A hlavne, kde všade som bol. A uznávam, že na toto dobré sa veru oplatilo čakať. Pred 3 rokmi by som nič podobné nedokázal. Síce by som bol prvým človekom na svete, ktorý letel na všetkých svetadieloch, ale na takýto krásny zážitok by som nemal ani fyzicky, ani psychicky. Škoda by bolo tak nádhernú šancu na bivak zahodiť mojou nepripravenosťou. Odvtedy som však pochopil fénu. Získal perfektnú bivakovaciu výstroj a vybojoval mnoho ťažkých bitiek sám so sebou, zimným lezením v severných stenách Alp, ktoré zo mňa vykresali človeka, ktorého len tak niečo nezastaví. Zároveň som vystihol počasie, keď na severnom ostrove boli záplavy a teda na južnom bolo nezvyčajne instabilne. Veľké oblaky a tak. Proste normálne termika šlapala, ako tomu rozumieme tam u nás. Za túto epickú možnosť ďakujem. No a komu? Horám, Zélandu, náhode alebo šťastene. Fortuna adiuvat audaces.